No. Dám si kráťa, Ja si myslím, že to bol nejaký taký manéver, ako vravíte, že to niektorí chcú niekoho spáliť od písej stránky. Tak. A nie, že mne nám, len aby sa nezabudlo, že máme RC Hilfe. Nie, idete teraz, chcete hneď, ja myslím, že je čas. Že to príde na to dobíjanie tej poslednej energie v kríze. Hneď o chvíľu ideme na most, nie? Áno. Tých 5 eur, to je nejakých 35 kuna, či tak nejako sme platili? Asi. Minus 40. Idem si to schystať. A ešte raz potom dnes trajekt, to je, aby sme mali v kunách prichystané, lebo tam s nimi sa dosť ťažko vyjednáva, síce možno aj hej. No trajekt určite sa nedá platiť.